Čaute, moje meno je Rony, som spevačka a dnes sme si zo Stay Unique pre vás pripravili tento party look. Ja versus make-up, teraz sa nachádzame na takom nejakom stanovišti, že sa milujeme navzájom. Ja som každý jeden deň namalovaná, aj keď nemusím, akože nie, že by som musela, že ma niečo do toho nutí, ale je to také, že strašne pri tom relaxujem. Baví ma len tak akože hodinu sedieť pri zrkadle alebo pri livestreame. Moji fanúšici vedia, že robím livestreamy hlavne vtedy, keď sa malujem a hlavne neviem, čo robiť, tedy odpovedám na otázky. A keď robím livestream, tak mi to proste vždycky trvá viac, ako by malo normálne, lebo tak akože väčšinou max mi to trvá, že pol hodinu, kým niečo spravím a popri tom livestreame je to tak 2 hodiny. Čiže naozaj pri tom relaxujem, baví ma to, nie je to také, že musím, proste keď sa mi nechce, tak sa nenamalujem. Ale teraz sme v takom štádiu, že sa zbožňujeme a sme strašne kompatibilní s make-upom. A hlavne mám strašne veľa paliet doma a baví ma sa s tým hrať, ja som vždycky mala rada umenie, však som umelkyňa, rada som kreslila a vyfarbovala. Takže ma baví skúmať, že ktorá farba s ktorou sa dá dokopy dať. Zistila som, že u mňa modrá a rúžová nefungujú. Akože mali by fungovať, keď ma niekto maluje iný, ale keď to skúšam ja, nefunguje to. Takže baví ma proste strašne sa hrať s tými farbičkami. Ja osobne som za také zemitejšie veci, veľmi nude make-upy, lebo tak nesnažím sa do toho nejak ja osobne babrať, akože hej, už tam boli nejaké pokusy, ale nevždy to dopadlo dobre. Čiže ja osobne som za taký nude, fakt hnedé veci, také tie zemité bordovania, keď tak idem, že večer niekam von. Som tam toto nejaké trblietky, keď to chcem úplne pimpnúť. Ale milujem crazy make-upy. Milujem strašne svietiace tiene, všelijaké neonové, teraz sú strašne neonové farby in, takže žlté, také tie neonové oči. Neviem, jak by som s tým ja vyzerala síce, ale iné to strašne všetky tieto make-up tutoriály a tieto veci, takže ja osobne, kebyže si môžem dovoliť všetky tieto farebné veci, tak si dávam iba tieto farebné veci. Ale k môjmu čiernemu oblečeniu sa hodia teda nude, takže ja som tento nude typ. Čo je pre mňa väčšia váša, či hudba, spev alebo make-up, určite hudba. Určite, keby som niečoho zriec, tak asi make-upu. Akože bez nejakých závahaní make-upu by som sa zriekla. Som sama za sebou spokojná, čiže viem chodiť nenamalovaná. Ťažko, ale viem. Nie, akože viem ísť nenamalovaná von, ale bez hudby by som asi nevedela žiť. To je fakt také, že ja keď som mám úplne najhoršie na svete a mám úzkosti, depresie, hocičo, na čo som ja dlho trpela, tak som vedela, že jediné čo ma z toho vytiahne, bola hudba. Že som si pustila pesničku a počúvala som text, alebo som si spievala a vždy ma to z toho vytiahlo, takže bohužiaľ, ak by som sa mala niečoho vzdať, tak make-up. No tak paletka od Nably Soul Blooming, lebo tam má také trblietavé, ja som strašne inak stráka. Rada všetko trblietavé, glitrové, všetko čo je shiny a majú tam také tiene. On je síce taký, že bledo-rúžový, ale že také zeleno-modro divné odlesky, také chamelánske, strašne si to idem. Tak tieto veci ja si tam idem, lebo je tam nejaký, že červený, alebo taký tehulový tieň tam je nejaký, taký matný. A do toho si dám proste strašne veľa toho rúžovo-zeleného a je to najviac, takže túto paletku milujem úplne najviac zo srdca. A potom mám obľúbený highlighter od Gerard Cosmetics a neviem, ktorý odteň, úplne najsvetlejší odteň, ktorý existuje, tak ten. Alebo mi robí proste, že dokonalý highlight. Vyzerám, keby som sa naolejovala, alebo by som mala, že sklo alebo fóliu, tak tento highlighter. A ešte mám jeden highlighter. Makeup Addiction Holy Glow jednotku. Ďalší odporúčaný highlight odo mňa. Strašne je to shiny. Ak máte radi shiny highlightery, tak určite tieto. A to je asi také, že moje najobľúbenejšie tieto produkty. No rozdiel medzi mojim denným, takým tým normálnym, čo sa ja líčim, a stageovým alebo klipovým je rozdiel v tom, že väčšinou do klipov, no určite vždycky do klipov ma líči nejaká make-up artistka. Vždy to proste nenechám si to na seba, lebo viem, že môžem niečo pokašľať a predsa len na tej kamere je všetko vidieť. Takže tie klipy mi vždycky robí make-up artistka, čiže je to dokonalé. Tuto sa to veľmi líši od toho môjho. A na tej stage tam je to také, že pol na pol. Niekedy mám make-up artistku, niekedy nie. Záleží, že čo to je, ako rýchlo je to dohodnuté vlastne ten koncert, či viem niekoho zohnať. Lebo na tom stage predsa len tí ľudia to nevidia úplne, takže to nemusí byť, že úplne najviac precízne, ale musí to byť výrazné. Aby to reálne zaujalo tých ľudí, lebo predsa len sme konzumná spoločnosť, ľudia jedia očami, je to tak aj pri hudbe a pri umení, že musí to toho človeka zaujať. Naozaj je to veľmi, veľmi výrazné. Ak by som tak išla, že cez deň, tak by to vyzeralo, že až extravagantne by som povedala, že priam. Áno, mám najobľúbenejší look. Ja som strašne taký fantasy girl, taká, že ja som zaťažená na komiksy, milujem Marvel, milujem DC, milujem všetky tieto, no celý fantasy world, naozaj úplne sci-fi, všetko.
Takže v mojom poslednom klipe vlastne, čo som mala spoluprácu s Alexandrom Vidakovičom, Venus and Mars, mám taký... V podstate sme chceli vytvoriť s mojou make-up artistkou taký look nejaký, že nadprirodzenej ženy, ktorá mala byť metaforicky znázornená ako Venuša. Čiže bola vlastne koruna vytvorená ručne a mala som vlastne šošovky biele, také Marilyn Mansonovské a celá som bola glitterová. Vlastne celý make-up bol vystavaný z veľkého tieňovania, bola som úplne vykostená, by som to nazvala. Naozaj moje lícne kosti boli, ako keby ste videli kosti. A všade som mala glitre. Všetko bolo glitterové a bielo, čierno, strieborné. Tak toto bola som môj najobľúbenejší look. Ja by som najradšej bola všade takto nejak mystery, ale teda musím byť aj ja. Takže toto je taký môj najobľúbenejší look, naozaj taký crazy vletený. Mňa by teda osobne zaujímalo, ako ste si užili toto naše videjko a či by ste si vôbec dali tiež takýto make-up nejaký na party, alebo by ste sa zverili do rúk nejakej make-up artistke.